When this baby hits 88 miles per hour, you're gonna see some serious shit. 21. október 2015. To je dátum, do ktorého sa muselo naše duo Dr. Emmett Brown a Marty McFly vrátiť. Po tom, čo sa vrátil Marty z roku 1955, aby dal znova dokopy svojich rodičov a umožnil tak narodenie nielen seba, ale aj svojich súrodencov po tom, čo sa po nepodarenom pokuse vrátil späť v čase. Áno, reč je o filme Back to the future! Pamätám si, keď bol rok 2015 a blížilo sa k tomuto dátumu z filmu zrovna z dvojky a mamka mi vtedy kúpila také maličké autičko Hot Wheels a DeLoreanu z Návratu do budúcnosti, presne z dvojky. Dlho som ho mal, dlho som ho nosil skoro všade so sebou a nebudem klamať, stratil som ho. Keď som išiel na nákup do Teska, padla mi do oka jedna vec a keď som ju videl, musel som ju kúpiť. DeLorean z Návratu do budúcnosti dvojky. Legová verzia, aj s minifigurkami doktora Emmetta Browna a Martyho McFlya. Koncept cestovania v čase, menenia budúcnosti vďaka minulosti a menenia aj svojej vlastnej budúcnosti. To všetko je návrat do budúcnosti. A takisto trošku westernu. Eastwood. Clint Eastwood. Tie filmy som miloval, keď som bol malý. Naozaj, videl som ich miliónkrát, mali sme ich všetky nahrané a ukázal mi ich samozrejme tatino, ktorý tieto všetky bangre poznal veľmi dobre, okrem Star Wars. A nakoľko som pár videí dozadu robil skladanie fejkového Lega Stemu a niekoľko ľudí mi povedalo, ako nepodporujem Lego a nepodporujem ani Star Wars, lebo som stával Venator, fejkový Temu Venator, tak som si povedal, uspokojím aj týchto ľudí a kúpil som si originálne Lego. A tým pádom si teraz môžeme pekne porovnať kvalitu, spracovanie, balenie, manuál fejkového a skutočného Lega. Nebudem klamať, nevedel som vydržať a otvoril som ho už po príchode domov, ale potom som si povedal, že nebolo by zle z toho natočiť video. Áno, kúpil som si to preto, lebo som sa reálne tešil z toho, že budem mať DeLorean z Návratu do budúcnosti a ešte k tomu v legovej forme. Poďme si to teda rozbaliť. Tak, tu to máme. Reálne sa teším zase, jak malé dieťa, že si idem postaviť Lego. Toto je menšie Lego, hej. Skladá sa z nejakých 357 kúskov. Presne tak, 357 kúskov. A hento predtým, ten Venator, ten bol, mám tu krabicu, lebo ešte stále som ju neodložil. Nie je to napísané. A už si ani nepamätám. Nevadí, dám to sem zase, že koľko to bolo kúskov. Na prvý pohľad už vidno, že na rozdiel od Číňanov, Fíni, hovorím správne Fíni, alebo čo sú oni? Švédi sa rozhodli pre takéto ekologickejšie balenie, papierové, nepriehľadné. A opäť pekne sú označené jednotlivé balenia číslami. Samozrejme, treba. Poďme si to poskladať. Reálne sa na to teším, jak malé dieťa. Toto si tu nechám tieto časti, lebo neviem, či ich budem potrebovať hneď na začiatku, ale toto vyzerá ako základ toho auta, takže asi áno. Otvoríme si prvý balíček. Ešte sú to nálepky. Tie si dám takto tu. Vysypeme. Ten Marshall je malý. Asi si musím kúpiť väčší Marshall. Kde je tá hlava? Úprimne, čo mi príde ako trochu škoda toho čínskeho Lega, je fakt, že nepridali tam žiadne minifigurky. Ako nejaký clone trooper alebo nejaký officer by nebol od vecí, ale tak asi si to nemohli až tak dovoliť. Predsa len volá sa to vyslovene, že Venator a urobiť toľko Star Wars vecí v rámci toho, možno by im to úplne neprešlo. No. Ako som povedal, v tomto balíku, v tomto Legu sú dve minifigurky, Dr. Emmett Brown a Marty McFly. Tým začneme, hej, to ani nejdem pozerať do manuálu, ale rovno si postavíme tieto minifigurky. Ešte na základe obalu pozerám, že je to kvázi, že dve v jednom. A to teraz znamená, že môžem z toho buď postaviť Time Machine z jednotky alebo z dvojky. Dvojka je taký ten futuristickejší, ten lietajúci, ale jednotka je OG. Uvidím a rozhodnem sa počas stavania, že ktorú verziu si z toho postavím, lebo sú tam nejaké zmeny, predsa len vieme, že už potom nefungoval na uránium z trojčasu. A takisto tie minifigurky, minimálne Dr. Emmett Brown, telo má z jednotky.
Ale hlava vie byť aj, že... Aha nie, hlava vie byť iba z jednotky. So zranením na čele alebo bez neho a usmievajúci sa. Dáme ho usmievajúceho. Ak sa nemýlim, tak Marty v jednotke aj v dvojke bol vlastne oblečený rovnako a možno, že aj v trojke. Mne sa zdá, že sa nemal kedy prezliecť. Ako... Áno, jasné, keď vrátili. Keď cestovali do budúcnosti, tak sa prezliekol do oblečenia pre budúcnosť. Tam mal aj ten hoverboard, aj tieto veci. A kde má nohy? Tu má nohy. Áno, Duck je oblečený v jedničkovom oblečení z jednotky v tom nukleárnom suite, či ako sa tomu povie. Ide sa stavať. Prvý sáčok je na tomto Legu hotový oveľa rýchlejšie ako na tom tému Legu. Predsa len je to menšie Lego. Som prekvapený, že niektoré tie časti už majú na sebe kvázi nálepky. Je tam nejaká potlač proste. Myslel som, že to sa všetko bude lepiť. Tieto boky, čo sú v podstate, keď sa zažehnáva ten stroj času, tak sa rozsvietia. Hej, to je akože tá reakcia. Zároveň je tu taký aj pekný detail. Ten fúzny reaktor, či ako sa to volalo, tak je tu na to tá páčka, aj taký nejaký počítač k tomu. Ďalší rozdiel je, že už po prvom sáčku máme navyše 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kociek. Jedna z nich dokonca aj s potlačou, čiže môžeme ísť otvoriť ďalší sáčok. Krátko po otvorení druhého balíka si musím dovoliť skritizovať trošku Lego, pretože si vyslovene úplnou hlúposťou vytvára ten dojem, že je tam viacej tých kociek. A to konkrétne tým, že je tu takýto pásik. A podľa tohto pásika do každej dierky treba vložiť jednu jednolitú kocku s tým predným sosákom, alebo ako sa to volá. Čiže 8 takýchto kociek, čo by sa pritom určite dalo vyriešiť nejakou, či už dvojtými, alebo aj nejakými väčšími, veď existujú také kocky. Čiže je to vyslovene len, že aby mali viacej tých kociek a viacej mohli zapísať do toho počtu celkových kociek v balení. Akože je to taký detail, nemení to nič esteticky ani tak, ale je to o tom, že v podstate, aby mohli povedať, že je tam viacej tých kociek a mohli možno pozdvihnúť cenu. Zatiaľ som si to všimol na tomto, na ničom inom, špeciálnom, ale je možné, že sa tam ešte niečo takéto nájde. Po pár minútach máme hotový druhý balíček, ide to dosť rýchlo naozaj, zjavne to nebude set na dlho. Už tam máme ten fúzny reaktor vo vnútri. Nalepil som už prvú nálepku vzadu na nárazník DeLorean. Zatiaľ nie sú žiadne komplikácie, je to úplne nejak po masle. Krásne prehľadný manuál a sme skoro v polke. Dokončil som tretí balíček a čo sa nestalo, chýba tu dielik. Great Scott! Jedna trojková súčiastka. V každom balíku je navyše niekoľko súčiastok a potom nedajú tú, čo treba. To je trošku škoda, akože uvidím, snad sa to bude dať niečím nahradiť, ale nie, teraz som nerobil žiadnu chybu. You sure about that? You sure about that? Snad sa mi to podarí nejakým spôsobom napraviť, vynahradiť niečím iným. Snad to nebude nič také dôležité. OK, beriem späť, to len som si neuvedomil, bol som nepozorný a neuvedomil som si, že to je v ďalšom balíku. Takže beriem späť. Ostáva posledný balík. Auto je veľmi zjavné. Vyzerá to dosť pekne, ako. Zase nemôžem povedať. Je to také veľmi milé. Trošku som čakal, že toto bude väčšie, lebo mne sa zdá, že aj vo filmoch to originálne auto, toto má také väčšie tie, neviem vlastne čo to je, tie chujovinky, ale veľmi jednoduchý taký build. Fajná zábavka na chvíľku, tak možno na hoďku cca. Na konci dám zase čas, že koľko mi to celé trvalo. Dokončil som práve build z dvojky a musím povedať, že určite sa mi viacej bude páčiť ten jedničkový. Nie, že by som s tým mal nejaký výrazný problém, ale pasuje mi to proste na to viacej. Dámy a páni, build z jednotky máme hotový, je mi oveľa viac sympatický, aj keď je to iba drobná zmena, ale už vôbec, že tie kolesa tam sú, hej, že bude to vyzerať oveľa krajšie na poličke na výstavke. Mám tu s tým však jeden problém, ale to nie je nejaký, že konštrukčný alebo tak, vizuálny. Je vizuálny a to je fakt, že túto anténu by to auto nemalo mať zároveň s touto ešpezetkou. Hej, je to úplná drobnosť, ktorú si veľmi veľa ľudí podľa mňa aj prehliadne, ale dôvodom, prečo by ju nemohol mať, je ten,
že hneď na začiatku pri prvej ceste tá EŠPZ odpadla. Tým pádom ja si dovolím spraviť takú vec, že túto antenku dám dole. Je to v celku... dobre. Dám dole a budem to auto mať takto. A je to tým pádom ako z úplného začiatku jednotky. Konštrukcia bola jednoduchá, nebolo to nič zložité. Zabavil som sa dosť. Stálo ma to, ak sa nemýlim, nejakých 20-22 eur. Kupoval som to v Tesku s Clubcardom. Je to veľmi pekný kúsok, neľutujem túto spontánnu kúpu. Popravde, po postávaní tohto lega mám chuť pozrieť si Návrat do budúcnosti, všetky 3 časti. A dokonca som aj nedávno bol v kine, keď bolo, to bolo 40. výročie. 40. výročie Návratu do budúcnosti jednotky. Takže som videl Návrat do budúcnosti pekne na veľkom plátne. Posledný deň som to stihol vychytať ešte. Boli sme tam aj s Andym, pozdravujem Andyho. Čo sa týka porovnania ešte tohto s tým Temulegom, tak jasne je tam obrovský rozdiel, hej. Už len takýto malinký kúsok je naozaj vyslovene taký, že ťažší, je tam cítiť tá kvalita samozrejme, ale nemyslím si, že by bol nejaký vyslovene problém, keď si človek kúpi Lego z Temu, keď nechce dať neviem aké peniaze za originálne Lego. V komentári mi písal jeden sledovateľ, že týmto nepodporujem nikoho, že nepodporujem tým ani Lego, ani Star Wars. Na druhú stranu to sú miliónové korporácie, ktorým takáto kupa konkurencie v podstate vôbec neuškodí a na výstavke to vyzerá dobre. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, že ste si ho užili, určite dajte like, odber. Vidíme sa pri ďalšom videu, či už Legovom, alebo nejakom, čo príde. Čaute.